V Nitre chce mesto upraviť parkovanie na viacerých miestach. Okrem spoplatnenia ďalších miest v širšom centre mesta chcú riešiť aj nedostatočné parkovanie pred mestským úradom. Niektorí ľudia tu totiž zadarmo odstavia svoje auto na celý deň. Ďalší podnikavci zas obsadzujú lukratívne miesta v centre, kde odstavia auto s reklamným pútačom aj na niekoľko mesiacov. Táto časť spoplatnená zatiaľ nie je. Nečudo, že šoféri sa sem presúvajú z mesta. Stačí prejsť cez most a sú v centre. To spoplatnenie reaguje na súčasný dopyt po parkovaní a po potrebe regulovať tú statickú dopravu tým, že je potrebné zachovať a dodržať nejakú obrátkovosť tých vozidiel, aby nedošlo k dlhodobému celodennému odstavovaniu vozidiel. Po osadení automatov si budú musieť vodiči zaplatiť za parkovanie napríklad na Cintorínskej ulici, Boženy Slančíkovej a popri rieke. V tejto zóne by to malo byť 30 centov na hodinu. Ďalším problémom, ktorý trápi ľudí, je však parkovanie pred mestským úradom. Máte tu problém zaparkovať pre mesto? Ja to nebývam, mne to jedno. Ťažko sa to parkuje, malo je to parkovacie miesta, veľa aut a je to ako problém. Tak záleží, že v ktorom čase prídem. Jasné. Malo by to mesto riešiť? No v každom prípade asi áno, ale je problém v centre parkovať a myslím si, že tu už ďalšie parkovacie miesta nikde nevymyslí. Tí ľudia to využívajú, zneužívajú v podstate parkovanie, možno aj tu, kým je to teda zadarmo. No určite, áno, ale akože to by tu niekto musel zapisovať ešpezetky auta, že či tu stojí a či ide na mestský úrad. Niektorí ľudia tu totiž odstavia auto a zadarmo parkujú celý deň. Už na jar však mesto plánuje osadiť závory. Klient mestského úradu bude mať určitú časovú možnosť bezplatného staťa, pokiaľ si nevybaví záležitosť na mestskom úrade. Samozrejme, pokiaľ by to presiahlo pol alebo 3/4 hodinu, kde sa to ešte nastavuje, tak už bude aj toto parkovanie spoplatnené. No a v Nitre sa rozmohol aj ďalší problém. Niektorí podnikatelia si odstavili v centre mesta auto, často bez technického preukazu a s veľkým pútačom. Šikovne si tak vyriešili reklamu za mesačný poplatok okolo 30 eur. Sa dlhodobo odstavia na také miesta, ktoré nejakým spôsobom je po nich dopyt, čo sa týka parkovania, aby nám nezahltili takto vytvorené parkovacie miesta. Mesto preto vydalo nariadenie, že na jednom mieste v centre je možné parkovať maximálne 24 hodín. Jolana Čuláková, Západoslovenská televízia.